Kámo, všetci, že House 2. House 2 je legendary, kámo, normálne. No nic, kámo, jo. Čo tu je, kámo, what? Čakaj! To nič. Tam pamätáte, keď Richman, ja som včera s ním hral, kámo, on nemá ban. On že nemá ban, kámo, to je nemožné. A Incent, ako sa dalo čakať. A čau. Aha, to je tento dom. Čo? To bola murderka? Ja som ako rýchlo zomrel, ako? Kámo, bro, táto typka má dobrú skolku. No nic, ale murderka, ako kámo. To snažila. Ó, kámo, yes. Milujem šerifov. Yes. Takže. No. Čo dáme? Chceš... OK. Ja by som dal kľudne Factory. Factory vyzerá byť dobrý. Ejo. Ejo, my sme vo Fazbear's. A Incendiary. Ja som našiel dobrú skolku asi. Áno. Jo. Mega dobrú. Dúfam, že je mega dobrá. Tam je niečo. Tam sa chcem dostať. Tam nejaký boček, kámo. A tu nie je šanca, že ma nájdú. Jo, ja takto tu zostanem. Áno. Čo? Nejako rýchlo, kámo? What? Ejo. No nic, crafting. What? Inventory, crafting. Aha, nechápem. Radius, Zarobuxy, to už kámo viem všetko, že je Zarobux. To tam neviem ani čo to je. Kámo, ja sa teším na Murder Mystery 3. Murder Mystery 3, kámo, musí byť dobrá. A dneska som by the way slúbil môjmu kamarátovi, že mu niečo kúpim. Ale ešte neviem kamo. You're in... Kamo, zase tuto. Ne. What? Veď kamo, pred chvíľou som tam bol normálne. No. Mám tam komentovať. No. Čo je zatvorená tá miestnosť? Či? Aha. Počkaj, toto vrátime, až sa tu nikto nedostal. Počkať. Ops. Ej, mám to. To chcem dať preč iba. What? No nic, kámo. OK, Robuxy, Brosky. Tak ja som iba s tipkou išiel, kámo, čo si nevyrozená. Brosky, tento typeček, tento ilrarbu. O, táto typka má pekný skin, mega. Tak. Prečo som tu stal iba Innocent? Kámo, ja chcem byť aj murderer. Ja chcem byť aj murder, kámo. Proč? O, kámo. Ej, to je dobrá skolka.
Zatiaľ neviem. Že si to popozerám. Jo. Nebude to vidieť cez tie dvere? Počkať. Ok. Bezpečí sme. Čo tieto emoty stoja za Robuxy? Zen, spray pen. Kámo, počkejte to, no to je blízko. Aha. TNT. Brosky kámo vládu nám malo prosať TNTčko. Brosky, tí šerifi z toho vyhrávajú. To znamená, že ja chcem byť murder. Ja chcem byť murder a všetkých porazím. Prosím, murderer, prosím, murderer, prosím, murderer, prosím, murderer. No nic. Juhu. Až je táto mini. No to pripomína ako z GTAčka tá bomba. Či nie, z Brookhavenu, no. Murderer, ne. Si zapnem asi voice chat, kámo. Teda nemám ani voice chat, to mi ho zrušil. Chcem za ním dostať, kámo. Ako sa dostanem za ním? Nejakú preveziem pôd, alebo nejaká secret miestnosť. Ja už viem asi. Tak. Aha, tak neviem asi. Nie, tak takto. No to by som musel byť, to by som musel mať 50 skin. Aha, to sa zase tam vrátim. Kámo, tam bola muzika, pomoc! Či kto to bol? Nikdy nevieš. Broská kam úplne mini. Kámo, prečo stále vôbec, ja že vôbec nerozprávam teraz? Kto vyhral? Asi šerif. To je jasné. Čom šerif vyhral? Či? No, šerif. Kámo, ale ja chcem byť tiež šerif alebo innocent. Nie innocent, sorry. Tá typka je nahá, ne? To sa mi iba zdalo. Nie som taký uchylák, neboj to. Čo je vnútri, kam? Prečo tam prečko išlo ísť? Čo to boli iné dvere? To boli tieto dvere. Či? Nikdy nevieš. Neviem, či sa mi to seklo. Nie. Kamo! Ja sa na to môžem vysrať. Počkaj. A ona spadla asi. Kamo, bro, nulová šanca, že ma nájde. To sa mi deje každý deň. Super. Počkaj, tak to potom uvidím, že kto je murder. Počkať. Op. Budeme sa kúkať na typka a uvidíme, koho je murder. Kamo, vidno, že je avko je. Murderka. Vyslanie. Murderka. Toto bol. Počkaj. Pomoc! Elko. Hihi. Bu.
Ups. Up. Bu. Kámo. Elko preňu. Napíšte do komentára Elko preňu. Elko preňu, kámo. Kámo, ona je Elko. Čo je tady tento piknik, kámo? Akože už skončil Valentín, či? Ako, jo. Martin na koňov, kámo. My máme Maťa v triede. No. Toto strihnem asi. Čo teraz chcem urobiť. Áno, strihnem. Tak, už som to urobil. Tak iba som chcel zistiť, ako sa proste spectator je a som si to aj tak nevšimol. GG's. Kámo, toto bude polhodinové video. Toto bude polhodinové video. Paprda. Starý paprda, kámo. Ja opäť TNT. No. Čo tu máme? Aha. Kámo, prečo som z toho innocent? Proste mňa už to až štve a ukončí video normálne. Chávi to zase, ne? Počkaj, tento barak, ne. Uhni. The fishy. Typečka v kuje, počkať. Ja budem potom vidieť, kto je murder. Murder super. No, zabijo. Čo typečka ma stále sleduje? Ja nikomu neverím.